Proces testovania mikrobiómu v jednoduchých krokoch od firmy Minderama. Po zakúpení testu vám bude doručený balík. Obsahom bude formulár žiadanky v anglickom jazyku, jedna skúmavka na stolicu a jedna Omixnep skúmavka. Všetky budú označené špecifickým kódom. Pred odobratím vzoriek si zaregistrujte číslo odberovej sady na našom webe pomocou nasnímania QR kódu z manuálu a dohodnite si zvoz na konkrétnu hodinu od služby DHL. Následne vám príde na e-mail potvrdenie s prílohou, ktorú treba vytlačiť a podať kuriérovi spolu so vzorkami. Za zvoz už neplatíte. Ako vykonať test? Krok 1. Pripravte si všetky materiály pred seba. Umiestnite zberač stolice na toaletné sedadlo. Stolica sa nesmie dostať do kontaktu s toaletnou misou ani s vodou. Krok 2. Postavte Omixnep skúmavku na odber vzorky do zvislej polohy, aby tekutina nemohla vytiecť. Otočte žlté viečko proti smeru hodinových ručičiek a vyberte odberovú lancetu. Biele viečko sa nesmie otvárať. Krok 3. Lancetou naberte stolicu najmenej zo 4 rôznych miest, až kým sa odberová komora naplní. Nepretláčajte stolicu do skúmavky pomocou lancety. Krok 4. Prebytočnú stolicu zotrite z lancety. Krok 5. Vložte lancetu späť do skúmavky a žlté viečko naskrutkujte, až kým neucítite odpor a viečko pevne nezapadne, aby sa nedalo znova otvoriť. Krok 6. Skúmavku niekoľkokrát jemne nakloňte zo strany na stranu. Nešejkujte a netraste skúmavkou. Krok 7. Na druhú skúmavku na stolicu použite tú istú vzorku stolice. Odskrutkujte hnedé viečko skúmavky a odoberte stolicu z minimálne 4 rôznych miest. Naplňte skúmavku aspoň po vyznačenú risku. Krok 8. Zavrite viečko so zabudovanou lyžičkou späť na skúmavku. Krok 9. Odstráňte zberač stolice z toaletného sedadla. Je rozpustný vo vode a môže byť spláchnutý. Krok 10. Vyplňte formulár žiadanky čitateľne tlačeným písmom. Uveďte svoje pohlavie, dátum narodenia, meno a priezvisko a adresu spoločne s dátumom a časom odberu. Na zadnej strane vyplňte vyhlásenie o tom, že s testom súhlasíte, uveďte miesto, dátum a váš podpis. Vzorky vložte späť do krabice a priloženými nálepkami zalepte krabicu na prepravu. Zalepenú krabicu so vzorkami odovzdajte kuriérovi do 24 hodín na vopred dohodnutý čas a miesto, ktoré ste zadali pri aktivácii a nezabudnite na vytlačený prepravný lístok. Hotovo. Výsledky testu budú vyhodnotené do 14 dní od jeho doručenia.